Na ďalekom východe žil istý bohatý a mocný kráľ. Na všetkých kráľovských dvoroch zaznievali chvály o jeho kráľovstve, palácoch, múdrosti. Avšak básnici a ľudoví speváci, ktorí chodili od jedného kaštieľa k druhému, ospevovali predovšetkým jeho nesmierne bohatstvo. Len z drahokamov jeho koruny by sa mohlo uživiť jedno mesto, deklamovali. Ako vždy, tak aj teraz tieto chvály podnietili závisť a chamtivosť iných kráľov a národov. Niekoľko zúrivých a násilnických barbarských kmeňov sa sústredilo pri hraniciach kráľovstva a zaútočilo na. Nik ich nedokázal zastaviť. Kráľ sa rozhodol uchýliť medzi verné kmene, ktoré žili medzi vrchmi za hroznou púšťou. Raz v noci opustil kráľovský palác v sprievode malej karavány, ktorá so sebou niesla aj obrovské bohatstvo v podobe zlata, drahokamov a vzácnych perál. Sprievod musel rýchlo napredovať, preto kráľa sprevádzala iba jeho osobná stráž a pážatá, ktorému prisahali absolútnu vernosť až po smrť. Púštna cestička sa stáčala pomedzi piesočné presypy rozpálené od slnka, zúžené priechody a strmé priesmyky. Málo kto ju poznal. Zmorení námahou a páliacim slnkom vystupovali po štrkovitom svahu. Asi na polceste niektoré udýchčané ťavy z karavány padli na kolená a už viac nedokázali vstať. Pokladnice z ich chrbtov popadali na zem, gúľali sa po piesočných presypoch, až kým sa nerozbili a nevysypali sa z nich do piesku a medzi kamene všetky peniaze, drahé kovy a drahokamy. Kráľ však karavánu nemohol spomaliť. Nepriatelia už pravdepodobne zistili, že utiekol. Preto veľkodušne, ale i so zármutkom vyzval svoje pážatá a osobnú stráž, aby si nazbierali toľko drahokamov a perál, koľko unesú, a vzali ich so sebou. Zahrsť týchto cenností im zaisťovalo bohatstvo na celý život. Kým sa všetci chamtivo vrhli na bohatú korisť a usilovne hľadali v piesku a medzi kameňmi, panovník pokračoval vo svojej ceste cez púšť. Po chvíli si však všimol, že niekto vytrvalo kráča za ním. Obrátil sa a zistil, že jedno z jeho pážat ho zadýchčane a celé spotené nasleduje. A ty si nezostal, aby si niečo nazbieral? Spýtal sa ho. Mladík sa na panovníka hrdo pozrel a odvetil. Nie, pane, ja nasledujem svojho kráľa.